Ok ľudia, takže čus, ja vás vítam u nového videjka. V tomto videjku vám chcem ukázať top, za mňa, top 5 najlepších resource packov do Minecraftu za mňa. Neodhalil som ešte všetky, takže nemám čo hovoriť. OK, poďme do videa. Ok ľudia, takže tento sa volá Hours 7 Reverse, myslím. A tento popravde používam teraz, tak strašne sa mi ľúbi, keď si všimnete, tak úplne na pohodu mečík a za mňa je to fakt dobré, takže odporúčam vám stiahnuť, dám vám do popisku, takže budete si to môcť stiahnuť a vážne vám to odporúčam, lebo toto sú fakt ako dobré resource packy, takže je to doporučované mnou, takže neviem, ak mi veríte, tak dúfam, že mi veríte dosť. OK, takže tu nám môžete vidieť helma, enderperla, typek sa zabil, takže môžete vidieť srdiečka, všetko úplne pekné. OK, presunieme sa na druhý. OK ľudia, takže nachádzame sa v ďalšej hre a tu vidíte ďalší resource pack. Tento resource pack je popravde docela obyčajný, ale strašne vám zvyšuje FPS-ka, akože zvýši vám asi tak o 30, možno aj 60 FPS. Ako za mňa fakt ako dobrý, lenže neľúbia sa mi na ňom až tak tie textúry, príde mi to strašne obyčajné, ale dal som to sem len tak pre slabšie počítače. Tie meče väčšinou bývajú také ako keby rozstrihnuté, tak vám poviem. No a tak, takže presúvame sa na tretí resource pack. Ok ľudia, nachádzame sa v ďalšej hre, tu nám môžete vidieť ten resource pack. Ako fakt je nádherne spravený, ale no fakt ako tento resource pack sa mi fakt ako ľúbi, takže nechápem dôvod, prečo by ste si ho nemali nainštalovať. Fakt vidíte, že sú proste strašne pekné. Fakt ako strašne pekné je to. OK, asi dostajem. Dobre, mne to nevadí, lebo som nemal žiadne veci. Ale môžete vidieť crosshair. To je to v strede. Fakt pekné. A my sa presujeme na štvrtý. A možno ten, čo vám asi najviac zaťaží počítač a resource pack. OK ľudia, nachádzame sa v ďalšej hre. Môžete si všimnúť, že áno, tento je taký skôr červený. Ja tu nemám všetko pozapínané, takže všetko neuvidíte. Tento fakt ako za mňa, podľa mňa, najviac vám zaťaží počítač. Neviem prečo, príde mi strašne obyčajný. Ale za mňa podľa mňa strašne zaťažuje ten komp. Vidíte, ako... To sa nezdá teraz, ale na Hypixeli, keď som napríklad hral, hrozné. Fakt strašne mi to lagovalo. To sa fakt nedalo, podľa mňa. OK. Takže my sme vyhrali a presunieme sa na posledný a 5. resource pack. OK, sme v ďalšej hre, vidíte zase, že je troška obyčajný, ale je skôr taký, toto je taký zlatý, ale aj duhový, takže tento by sa mohol skôr niektorým dievčatám ľúbiť. Neviem, možno aj chlapcom, neodsudzujem, v pohode, chalani, hej. Dobre, tak tento týpek je najväčší srač, lebo má purple ako skin, takže srač. OK. Ľudia, takže my sa nachádzame na konci videa. Ja dúfam, že sa vám toto video páčilo. Dám vám do popisku, aby ste si to mohli nainštalovať. A zatiaľ čus!